Vítajte v našom treťom dieli rozhovoru z Ver a Naty, Ver na sebe. A dnes sme sa rozhodli s Naty, že budem ju teda ja spovedať. A bude to v rámci témy byť slobodná bez partnera a aké úskalia to prináša, aké to má výhody a čo všetko s tým je spojené. Takže na začiatku by som sa chcela teba, Naty, opýtať, že akými výzvami si prechádzaš bez partnera? Ďakujem, Veronika. Tak povedala by som, že napríklad to, že my sme sociálne bytosti a túžime po dotykoch, po podpore, po spoločnosti. Jasné, že nielen partner nám to vie dať, ale keď to máme s niekým, s kým sme si bližšie, kde je láska a spojenie, tak je to oveľa jednoduchšie. A potom ma ešte k tomu napadá také, že napríklad samota, hej, ako v tej samote viem aj byť, naučila som sa, ale niekedy tá samota proste príde, hej, a prepadne človeka, ale je dôležité, že ako to my vlastne uchopíme. Takisto ma napadlo, že mám 40 rokov, hej, a veľa ľudí by si povedalo, že bože, že akože ona je slobodná, staršia a kadečo. Čiže niekedy mi aj to tam také prišlo, že zvonku, taký ten tlak, že byť s niekým, lebo už máš na to vek a už by si mala byť vydatá. Ale ja som si uvedomila, že nemusí to tak byť. Že radšej byť sama, ako byť s niekým, s kým nechcem byť, alebo ten vzťah je proste nezdravý. Ďalšia vec, ktorá ma k tomu napadá, je, že žena sama túži po pomoci, hej, chlapa a sú veci, ktoré ženy proste nevedia v domácnosti spraviť. Myslím, že na to tu má feminizmus taký trošku zlý vplyv, hej, že independent woman, ale nesúhlasím s tým, lebo veľakrát nad tým zamyslím, že ten muž je proste potrebný v tom vzťahu. Čiže to sú také veci, že vychovávam sama dceru a takéto, že človek chce zažívať nejaké výlety a dobrodružstva a smiať sa s niekým. Tak to sú také nejaké výzvy moje. Ďakujem. A to ma k tomu napadá druhá otázka, teda, že určite si mala nejaké minulé vzťahy, keďže máš dceru. Takže ako ovplyvňovali tieto vzťahy, alebo teda ovplyvňujú tieto vzťahy to, ako vnímaš vzťahy alebo potenciálny vzťah dnes? To je dobrá otázka, lebo každý vzťah ma nejak inak vyformoval a som sa nejak inak niekde pohla. Keď si spätne pozriem, že aké vzťahy som mala, tak veľa z nich bolo cez kopírák, čo mi vlastne pripomínalo, že ako nás ovplyvňuje detstvo, ako ovplyvňuje výchova rodičov a hlavne otca, dceru, ako je v tom otec dôležitý, ako je tam dôležitá tá autorita toho muža. A to, že muž tam tú dceru nejak vedie nejakým správnym smerom. A videla som, že v tých bývalých vzťahoch tak veľakrát som si uvedomila až teraz spätne, niekedy aj síce vo vzťahoch, že to bolo hlavne o mojej sebahodnote. Keď som si ja nevážila seba, tak som zotrvávala vo vzťahoch, kde som pociťovala úzkosti, ponižovanie. A takisto ma ovplyvnili, že ja som sa začala oveľa viac spájať so sebou a uvedomovala som si ale aj svoje chyby, nielen budem hovoriť, že ako som bola ponižovaná, hej, že ako obviňovať partnera, ale aj to, že kde ja som robila také chyby, kde ja som toho muža chcela príliš kontrolovať, kde ja som nebola dostatočne uzemnená, kde ja som čakala, že ten muž mi nahradí to, čo mne chýba, kde som ešte stále veľmi čakala, že on sa zmení. A teraz pri výbere vzťahu sa na to úplne inak pozerám a také tie red flags, hej, je oveľa ľahšie pre mňa ich teraz uzrieť a uvedomiť si, že či by som do toho vedela akože ísť. Niektoré veci sa dajú zmeniť a niektoré, žiaľ Bohu, takto ostanú, ale viem, že žiadny vzťah nie je dokonalý, že
teraz stretnem niekoho ako v Disney rozprávke, to netvrdím, ale niektoré veci sú veľmi ľahko rozpoznateľné už na začiatku a radšej sa takýmto vzťahom vyhnem. Ale je to vlastne kvôli tomu, že som si dovolila byť 2 roky sama, spoznávať seba, uvedomiť si svoju sebahodnotu, svoje chyby, svoje omyly a takto teraz fungujem. To znie, že máš teda dosť veľa času na to rozmýšľať nad tým, že akého partnera by si asi chcela vedľa seba a čo je teda to, na čo sa zameriavaš pri výbere partnera. Kde sú tie tvoje hranice? To je dobrá poznámka o tých hraniciach, lebo to vlastne oni súvisia s tou sebahodnotou. Na čo sa zameriavam? Aby v tom vzťahu boli nejaké spoločné hodnoty, spoločné vízie do budúcnosti, spoločný čas, láska, komunikácia, nejaká intimita, aby bola. A ešte ma k tomu napadá, že vlastne od začiatku si uvedomiť, že toho partnera nechcem ja zmeniť, alebo že nejdem do vzťahu s tým potenciálom, aký ten partner bude. Že on sa možno zmení za rok, za 2, keď ja ho donútim, ale vidieť ten potenciál skutočný, aký v ňom je teraz a čo sa môže zmeniť a čo sa nemôže zmeniť, to je pre mňa dôležité. A to, že si uvedomujem, že nechcem v tom vzťahu stratiť už seba. Jednak, že toho muža som často dávala na piedestal a stratila som seba, lebo som nebola pre seba dôležitá. A to teraz súvisí aj s tým, že si uvedomujem, že keď človek nie je naplnený a čo všetko nás formuje, napríklad niekto nežije v poslaní alebo má veľa nejakých traum z detstva, tak aj pri tom výbere toho vzťahu je častejšie nevedomý, nie je naplnený napríklad, tak si vyberá vzťah, alebo nechce čeliť bolesti, tak si vyberá vzťah, ktorý mu je blízky z detstva, ktorý je pre neho vlastne taký familiárny, že si vyberie to, čo možno ani nechce, alebo si uvedomí za roky, že to som teda nevidela. No a prichádzame teda k poslednej otázke, že v čom ti pomáha ten tvoj terajší stav, že si slobodná, že si bez partnera? Pomáha mi v tom, že spoznávam samu seba inak ako predtým, že sa so sebou inak spájam, jednak akože so svojím duchovným, ale aj s fyzickým telom, lebo som sama sebe teraz partnerom. A pomáha mi toto, ako som spomínala, že som viac vedomá, keď niekoho napríklad stretnem, čo už chcem alebo čo nechcem. Je to oveľa ľahšie rozpoznateľné. A oveľa jednoduchšie pre mňa je si povedať, že napríklad teraz mi niekto písal a bolo pre mňa oveľa jednoduchšie si povedať, že nie, to už nechcem. To by som zase spadla do toho a uvedomila som si v tom tú fantáziu, že a možno by sa zmenil, ale ja chcem človeka takého, aký je teraz, keď ho stretnem. To, že sa môže v niečom zlepšiť, to je v poriadku, ale nechcem ísť do vzťahu s tým jeho potenciálom, že ale on sa asi zmení, on vlastne taký nie je a úplne nám to zakrýva oči, hej, lebo nevidíme tú realitu, len tú fantáziu, že ale on sa môže zmeniť. A to podľa mňa veľmi súvisí aj so sexualitou, to tiež môžeme o tom raz rozprávať, že keď tam človek si uvedomí svoju hodnotu, ako som aj napríklad teraz sama, tak ja si myslím, že tam už keď príde k intimite veľmi rýchlo, tam človek potom nevidí to, aký je ten človek skutočne. A ešte jedna vec ma teraz napadla, že ľudia často napríklad hovoria, že som slobodný, hej, ale popri tom
spávajú s kadekým, alebo randia. Randenie je ešte podľa mňa v poriadku, lebo niekoho spoznávaš, ale že ľudia majú vlastne také tie intimné zblíženia, kamaráti s benefitami, ale to za mňa nie je single život, to za mňa nie je byť v slobode. Za mňa byť slobodný a poznať skutočne seba je naozaj byť sám a vlastne povedať nie, prejsť si tou bolesťou, tým smútkom, ktorý bol spôsobený po poslednom vzťahu. A to je pre mňa veľmi akože dôležitejšie oveľa, ako si povedať, že som slobodný, ale vlastne každý víkend sa budem s niekým iným stretávať. No to hej, lebo vlastne ten človek není slobodný znútra, niečo vo vnútri ho núti konať nejakým spôsobom a možno to ani sám nechce ako ľudská bytosť, dajme tomu. Hej. A ešte na tú otázku, ako si sa pýtala, tam ma napadá k tomu sloboda vo vzťahu. Ako som spomínala, nestratiť seba vo vzťahu, tam je tá sloboda. Som teraz slobodná, ale žijem aj v slobode a niekedy človek je vo vzťahu a nežije v slobode. Tak to je tiež dôležité, to by si mohla možno ty, Veronika, povedať, lebo ty si vo vzťahu, že ako žiť v slobode, ale byť vo vzťahu, to je veľmi dôležité. No, na začiatok chcem povedať, že tiež to nemám úplne vždy dokonale ušefované, že je to taká tenká hranica v tom, že ja mám nejaké svoje zvyky, nejaké svoje predstavy o istých činnostiach a potom je tam ten partner a on má ten svoj svet, svoje predstavy a svoje zvyky a teda nájsť ten prienik, kde vlastne tí dvaja sa môžu stretnúť a naozaj vytvoriť plnohodnotný vzťah bez toho, že by si navzájom zasahovali do tej slobody, je obrovská výzva. A vo veľa vzťahov na tom stroskota. A ja sa teraz učím narábať s tým, že čo vnímam, že je veľmi podstatné, aby človek našiel v tom vzťahu taký pevný základ, kde aj keď sa menia nejaké vonkajšie okolnosti a buď, ja neviem, sme od seba fyzicky ďalej, alebo čo, proste niečo sa tam udeje, tak aby tam bol nejaký základ, ktorý ten vzťah vytvára bez ohľadu na to, aké sú okolnosti. Čiže mne tá sloboda sa spája veľmi s tým pevným základom, že naozaj sa snažím teraz venovať tomu pozornosť a budovať ten pevný základ spolu aj s partnerom. A tým pádom je to spojené aj s takou vnútornou slobodou, čo ja si dovolím, nedovolím a kde napríklad moje presvedčenia, ktoré mám, tak mňa samú obmedzujú a pritom zistujem, že dajme tomu ten partner to ani tak nevníma, ako som to ja vnímala a že napríklad by mu to vadilo niečo a tým pádom, keď uvidím takéto presvedčenie, ktoré mám, ktoré je v podstate iluzórne, lebo nezakladá sa na realite, tak viem s ním pracovať a tým pádom sa oslobodzujem. Viem, že som to teraz trochu komplikovane vysvetlila. Ale je to pre mňa veľmi taký komplexný, hlboký proces, lebo naozaj byť slobodný bez partnera je omnoho jednoduchšie, lebo človek si zariadí život podľa seba, vyskladá si tie okolnosti tak, ako jemu vyhovujú a v podstate sa nemusí prispôsobovať. Hej? Ako keď sú tam deti, už je to iné, ale teraz beriem čisto dospelého človeka, dajme tomu aj bez detí, tak má obrovské možnosti žiť úplne, že presne podľa seba. No, lenže keď je tam ten partner a keď sú spolu v jednej domácnosti, tak už to nie je také jednoduché. A je dôležité, čo vnímam, že je veľmi dôležité, je naozaj komunikácia, vedomá komunikácia vo vzťahu. To, aby sa ten partner
chcel sám poznať, zároveň aby my sme sa spoznávali, kto sme, čo potrebujeme skutočne, pracovali na sebe, na svojich nejakých obmedzeniach. Tým pádom sa vieme k sebe priblížiť jeden k druhému a nájsť tú slobodu spoločne. Ďakujem, Veronika, za túto odpoveď. Je to veľmi dôležité, ako dve slobodné bytosti nestratia svoju slobodu vo vzťahu. Na konci máme pre vás také malé cvičenie, čo ja teraz som riešila posledné mesiace. Som sa pýtala niekedy sama seba otázku, čo mi vie ten potenciálny človek ponúknuť teraz. Nie to, že čo mi možno ponúkne raz. Mám nejaké štandardy, ktoré sú nemenné, ale sú aj veci, ktoré sa dajú meniť, lebo nikto nie sme dokonali. Čiže čo mi vie ten partner ponúknuť teraz? Za mňa to je napríklad veľmi dôležitý rešpekt, láska, spojenie, spoločné plány, spoločné hodnoty. Lebo keď je vzťah založený na tom, že je mi s ním dobre len napríklad intimne, nemusí to stačiť do budúcna, keď teraz vnímam, že ma nerešpektuje, keď teraz vnímam, že máme úplne rozdielne názory. Čiže to a takisto s tým súvisí, čo dávam, to dostávam. Takže sa spýtam často aj samej seba, čo viem ja ponúknuť tomu druhému, čo teraz viem mu ponúknuť. Na niektorých veciach vieme budovať, na niektorých veciach sa vieme spoločne dohodnúť a zmeniť, ale nie je to len o tom, že čo ten druhý, ale čo ja viem ponúknuť momentálne, alebo niekedy raz. Tak ďakujeme za dnešné sledovanie a budeme sa tešiť znova na vás, Veronikou. Ahojte. Ďakujeme, čaute.